Takže čau, mňa bavlí, zdravím vás Davidko, a dneska som tu spolu s Oliverom. Servus! No a my sa vrhneme dneska slušne a pekne na Eurotrack. Takže my si klasicky túto vytvoríme účet, ako ho nazveme, Oliver? Farkry. OK. Farkry. OK. Vyber obrázok. Teda tebe. No a idem teraz vyberať ja. Dáme si toto. Teraz vyberáš ty. Ideš na to zhurta. No ako si nazveme našu firmu? Počkaj, dáme si názov. Ako si nazveme? Davidko a Oliver. Davidko Pink. Ne, počkaj. Davidko Pink Oliver Pulink. Trebárs. Pul, iba ti vyjde. Nasrať, to je jedno. Dobre, to nevadí. Pul, dobre, Davidko. Dobre, máme slovenské, dobre. Dáme si vytvoriť. OK. Ideme na to, Saro. Páčka, dáme si ovládače. Dáme si tieto. Dáme si jedno. Tak. Dáme ďalší a ideme na to. No takže. My si asi zrejme dáme Bratislavu. Však je to tak? Mhm. Prahu! Bratislavu. A z Bratislavy do Prahy a tak. Dobre. No. Keďže sme Slováci, tak budeme mať Bratislavu. Húha, takže Bratislava. Dáme potvrdiť výber. A kde sa nachádzame moment? Bratislava. No. Ideme teraz do Bratislavy? Ne, práve že. My ideme do Prahy, alebo podľa toho, kde si to vybereš, chápeš? Chápeš? Mhm. Aj chápem, okej. Okay. Takže máme v Bratislave firmu. Áno, firmu máme v Bratislave, ale budeme cestovať do Nemecka, do Prahy a tak. Dobre, ideme do Prahy. Okej. Okay. Chceš Prahu? Tak my vám tuto ukážeme, Bratislavu vám poukazujeme. Okej, okay, sme spokojní. Takže toto tu môžeme dať zrušiť, naštartuj motor. Dobre. Naštartuj. A nešoferuj ešte. Počkaj, tu poklikám raz, dva. Jedna, OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK. Čo? 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nechaj to tak. Dobre, daj Enter. F9, to čo robí? Ja to nemôžem stlačiť, pretože vypnem natáčanie. Tak F1, toto sopneme, OK. No to by bolo všetko. Počkajte. No okej, okay, už môžem šoferovať. Počkaj, ja ti zapnem. Mám. No okej, okay, F5. A tu kde idem? Ja neviem, kde ideš, počkaj, ja ti to vykerujem. Mám, kde vykerujem. Cože si zahol zle. Shit! Ty kde si pošiel? Ja neviem, tu je aký garáž. A tu si mal istý. Cigán obecný. Ježiš Maria. Narazil si cigán. Ty si cigán, to ty si ja ti tu. Jej! Dobre. Ja to napravím. Kľud. Minút 2000. Ne 2000, ja to napravím. Ľudia, pozerajte sa na mňa. Tak. Tak daj smerovku, ty hajzel. No, ideš na to. Ja som si to vybral perfektne, ty si daj smerovku. No. Dáme ti smerovku. Počkaj, potrebujeme ísť asi doľava. Kde? No neviem. Doprava. Vlastne doprava. Shit. Čierny kar. Dobre, že už vyboč. Si aj zoberiem ho. No však, zapni. Však nemáš problém, ne? Počkaj. Ne, zapni. Nič. Vypni to. Ty čo robíš? Nie, neviem, ja sa tu hrajem so smerovkami. Ja nesi. Tu čo ti peče? Dobre, to nič. No pokračuj. Už nemusíš ísť dopravaj. Máš pokutu, ty 400 eurí. Zas v hodnote. A že som si narazil. Čo na zatrub na neho. Na debenta. Počkaj, čím sa trubí. Pohni sa, vidíš, funguje. Pomáha to. Pridaj, Oliver, pridaj. Ono to pomáha. No ja som vzal to len ho. Neviem, čím. Učko. Tečko.
Не, не, почка, это было. Б. Ну, там было дюсиму, не? А, не, почка, это было. Место, мапа. Все. Дечко, эрко, течко. Ё. К. Х. А, ну, все, почка, мы имеем тихо звуки, так это и прето. Оооо. Ема, где вам бочить? Где маш бочить? Доправа. Ти там стало вигодним смером, коли там будеш жити, ано. Так. О, я заберем авто. Не забереш авто. Конечно. О-хо-хо-хо-хо. Там си немал ість. Мусиш то виточить долава. Чом? Мусиш то виточить долава. Чом, вот то си. А не, ти си... Почувай, вєш що, дай мі зовувала, не? Можем мі зровно? Не, маєш зровно, вєш що, си слепий, ту маєш ті тони. Не, не дотикай се ладане, тераз шоферуем ја. Тераз шоферуем ја. Ја точим бола на ти. Бачка, ми сме то винехали, бачка, то мусиме цугнуть. Натачаме. Ано натачаме си представ. А ти се такто фейлиш, то е зле. Но! Konečne. A čo, ja som tu došiel v pohode, na pokoju. Počkaj, ideme až tuto ďalej a tam to už máme zabočiť. Vidíš, aký sa patrí, sa patrí. No ja to myslím aspoň, že to má byť niekde tu. Ty čo robíš? Ja neviem. Počkaj. Aha, teraz doprava, takže ideme dobre. A to není možné, toto ne. To ne, tak proste pôjdeme rovno. Tak, čo ty netoč s tým... Netoč s tým. Čo máš aj smerku na týčku? A ty si aj zel. Čo aj smerku? A ty... A ty si debil. Počúvaj. To musíš takto vybočiť. Počkaj. Ne, daj mi to ovládanie. Daj mi, nechaj to. Tuto polož. Tuto nechaj. Tak. A to sa robí takto. Rozbitý kamion na 100%. Není. To z toho sa nabúraš. No parking. Aha, ja idem kúpovať kamiony, to nechcem. Nechcem. Čo? Lebo sa nemáme peniaze, nemáme lebo, ty ideš kúpovať kamiony, ty si... Ty si prípad. A čo robíš? A nič. A ty čo s tým hraješ? Nechaj to tu. A ja to vyrieším ako boss. Aj, ja zober. Bacha, bo zoberieš placík. Počkaj, došlo mi. Ja netuším, kde mám ísť. No to ide. Tyčko. OK, ideme rovno. A teraz máme ísť. Kde? Podľa mňa niekde tu. A ty sadneš! Prestaň s tým, ty si magor. Však sa jel nevidím ani do rána. Ja ho vlastne chcem spolniť prvú misiu. Pozeraj sa, ako to vytočím ako boss. Hm? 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 Kto je teraz múdry? Nepr... Nič nerobím. Nechaj to tak, ty tu podvádzaš. Nebudeš aktivý. Polož to tu. No. Ne, nechaj to tu. No. Nič ti nerobím. A ne, ja nechaj to. Tak ti nič nerobím. OK, dáme enter. Je to na pokoji, oh sorry. Dobre, my si dáme prácu, ideme do Prahy. Yes, alebo do Brna. Idem ja. Brno, Praha. Brno, Praha. A teraz chcem ja. Jo chcem! Ja chcem! A ty to svejliš. No bude brať značky. No, na posledný, keď si to hral, tak ľudia... Chodáci si ľudia nevedel, kde je Praha, kde je Brno, kde je... Bratislava. Kde je Deutschland. To nevedel, pretože ty, akože tam je kruhý objazd a on rovno cez neho, však není problém. No ja... Enter. OK, no. Dáme si ponuka práce. Rýchla práca. A my si tuto vyberieme. Bratislava Linz, to nechceme. Bratislava Brno. To musíme ísť prvé do Brna, až potom do Prahy. Dobre, daj. Počkaj, tu zarobíme veľa. Alebo málo. Je tu ešte čo? Vien. Tu je Bratislava Brno, Bratislava Vien. Brno, počkaj, tu je 2023. Tu je... Viac máš. Tu je asi najviac, ne? OK, tak ideme tu. Idem rač... Nejdem so zistíkom. Alebo pojdem so zistíkom. Pojdem s volantom.
Może wołam to? A no mam wołam to. Tak idziesz teraz, wołam to. Poczekajcie. Teraz 3, 2. Dobra, wołam to jest napojeni. No, idź na to. Aha, już nie. I prosa. Gdy si boss. Nie wiem, że różne. Tudit. Chodź do prawa. Jeszcze prawa. Nie, jeszcze chodź równo, nie, chodź do prawa. Chodź do prawa. Pekne pomaly do prawa. Ano. A teraz chodź równo. A teraz zaboč do ľava. Chápeš? Nie, už taký hlupiňa som, kde mám bočiť? Čak tu už máš cestu. A bočiť máš do prava, ja ti tam vyhodím smerovku. Kúkni sa, či niekto ide. Dobre, sa nerob. Ide auto. Upečem ho. OK. Dobre, na srsi. OK, no ideš, no pridaj. Bem. No pridaj, ja to chcem stihnúť. No super. No teraz už Oliver je v plnej pare dopredu. Do komunity sveta. Tak ideš na to. Pozor značka! Nemaj... Brno! Zoberem ju! Ne, neber! Nemám močiť! Ne, choď rovno! Nemáš nikde. Budapešť. Neber to! Budapešť neber. Len Brno bereš. Neber to! Neber to! Čo si spravil? Daj mi to ovládanie, prosím ťa. Už čo mám, čakaj. No. Utor mi. Kde chceš ísť? Rovno. No čak ideš rovno, akože nechápem. Tak, ale musím kus. Že pridaj. No ja zoberiem nič nohať. Však hoď na plný plyn pre Boha. No. Hlupý motor. Zatrub na neho, nepočkaj. No ne, to som nechcel. Čím sa trubí? Tadet. Dobre, už ma nezlost. OK. No už pridaj si, vole. Či bráň. Ešte jedna narážka, či zoberiem ovládanie. Plyn brzda. Ej, sa ty šoferu, ja som ti len hovoril. Nemusíš počúvať až tak do slova. Nech sa to ani nenapadne. No, veď preto. To si kľudne zoberal, značky neber. Pozor značka, ne, ja mu radšej podržím ovládanie. Ne, značky dneska neberem. Dneska značky bereš. Ja ťa poznám. Že... No, veď preto. Teraz dolu mostom sa mu vražda. Ty, ale neskúšaj. To ani neskúšaj, pretože... Auta, nezastavujte radšej. Stojka, peťka, šestka. Pozor, FBI. Ani sa nehni. Nehni sa. Pridaj na plný plyn. Značku to tu už nezabereš, vidíš, tu má aj, to je krásne oplotené, takže toto aj neskúšaj. Idem asi hrať. Nejdeš preč. Idem, nepočujem si. Tu máš zober. Tak ideš asi preč. To je iba Kaja. Plány poplach. Okay. Čo mi ideš do... Ja som nič nerobil. To on šoferoval. Kaja, ticho. Natáčame. Ne, natáčame, Kaja, vypni. Vypni, natáčame. Za chvíľku dotočíme. Však to stíš, aj tak teraz nič nejde. No dúfam, že vám to nevadí. Tak mi to dozočíme. Teraz mi vyhodíš smerovku, OK? OK, vyhodím. Nevyhodím, ha! ty čo robíš? Pol minútky sa na teba nepozerám a ty už to... Ty už to skúšaš, ty si... Ale vážne šoferu normálne. Skoro, že nemáš traktor dvojku, zahrali by sme ju. No, to nemám. A to mi netreba, že to zbytočné. Ja nie. No, máme Eurotraktor, prečo nie? Tu máš svoje značky.
A tam svoje balíky, ktoré berem ručne. Pozeraj, tu máš balíky. A nech ťa to ani napadne. Lára, stopujem bojčkovky s nimi. Oho, značka, vyruď mi smerov. Ne, doprava, hej. Ale nie až teraz, až potom, hej. Vieš, je cesta, toto sivé cesta, hej. Brno tam by zalo, o, kurňa. No vidíš, už si sa ponaučil. Ide správne. No ideš na to, ideš na to. Pozor na ňo, pozor na ňo, pozor značka, Brno, Praha, pozor, vypadni. OK. Nerob to. Súrka! Nerob to, lebo ti zoberiem ovládanie. Ja vážne už šoferuj, chcem to dneska stíhnuť. Pozor auto. Som zatrúbil. A netrúb stále, to nemáš na to právo. A netrúb. Netrúb, prosím ťa. Trúbim na srnky. To môžem iba ja. Trúb. Tere. Uri ti hajzo. A trúb teraz, trúb. Čakaj, jak pôjdu. Čakaj. Teraz. Bam. A vidíš, sa zľakol. Pozerajte, my prevážame také, z taký zlitova. Ty čo robíš? Takú žumpu prevážame. Žumpu. Chceš povedať, že to máme benzín, no tak to potom si skončil. To je ropa, ty. To je benzín. Ropa. To už je hotový benzín. To sa tam spravilo, vieš, sa to preváža. Chápeš? Chápeš to? No. Chápeš? Prečo to je? Ale ako otrubíš, že si, ty si sa spamätaj, ty sa spamätaj, chlapče. No, chce ju obehnúť. Hej, chce ju ťa obehnúť. Neobehujte, vy trubci. Trubci jedni. Budeme ich... Dostal si e-mail. Poďme, nie je dobré nasrať. Počúvaj, budeme ich volať trubci. Oni sú trubci. Hej, ty trubci! Trubici! Trubci! Wow! Značka. Nie, to nie je značka. OK, ideme na to. Ne, ne! Pozor, zvieratko. Ty si zlý chlapec. Pozor, značka! Prosím ťa, ne. Ne, čo robí, ja ti zaberiem ovládanie. Ja som srandoval. Nerob. Ti povolujem zobrať značku Brno, ale to nie. Praha, ty! Brno, ešte nejdeme do Prahy, ty čo si debil. Hrajú futbal, Brno. Prno, poďte, prno do toho. Čo si spravil? Ty si čo spravil? Daj mi ovládanie. Daj mi ovládanie. Prestaň. Daj mi. Dobre. Idem, čau. No, daj. OK, tak. Dobre, idem, čau. Ideme. Oliver už musí ísť domov a on tu s nami počká, my to raz dva dokončíme a potom sa uvidíme u ďalšieho dielu. Ešte to raz dva dokončíme. Teraz riadím ja, takže. Shit. Dobre, drž to. Shit the beast. Ale nehraj. Však pozeraj, koľko máme poškodenia, však už nám nechce ani kamen šartovať. What the fuck? Čo robíš, ty si cigán obecný? Ty cigán obecný, čo tu lešíš ty tu? Sa čo robíš, ty čuší sa po mňa tu? Vieš čo, ja to spám tak. Naser. Máš povolanie. Ne, neskúšaj to. Ja pijaný som! Ešte, čo robíš? Čo robíš? Hej, čo robíš? Počkaj, však ja som ti vypojil ovládanie. Ty si debil, ty si to zapojil. Ty si debil. Nezapájaj. Ovšem, pozor, meninka. Pozor, nezapájaj. Ale ty si to môj kamión krásny, nádherný, si to takto dohnojil. Toto bol môj krásny kamión. Ísť napredu. Pusti to! Však ja ho netrímam. Pusti to. Aj pijar.
Ty si vyvratoval môj krásny kamión. Dobre, takže učím s vami David Koba. Prestaň, už to tam nezapojíš. Dúfam, že sa vám videjko páči. Oh, shit! Nezapoje, ne. Tam sa to nebavka. Nevadí. A takže, každý... Au! Takže lúči sa s vami David Kob a... Neho, zahol, už prestaň. Dobre. Takže skončili sme v jame. Áno, nie, nechaj. Takže... Na uvítanie! Takže, lúči sa s vami David Kob. A lúči sa s vami Oliver. A dajte like, dajte odber, dajte, pre najhoršom dajte dislike, ale to si naserte, alebo si natrúbte, tak si natrúbte na dislike. OK. No, dajte komentáre, či sa vám videjko páčilo, či nie. Či sme veľmi veľkých debilov robili. Či sme veľmi veľkých debilov robili, no. Tak ale to robil hlavne Oliver, však tu failuj normálne, však on nevie. On je alergický na značky, to môžu, pred ním môžu zrezať, bo on jak dostane o 2 roky. Presne. Jak o 2 roky dostane vodičak, no tak to nedopadne dobre. To nedopadne dobre. Dobre, to nedopadne. Dobre, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ako som už povedal. My sa s vami učíme, takže digba si kefa, čau!